Takže čaute ľudia, toto je moje ďalšie video. A dnešné video bude také témata o Five Nights at Freddy's, alebo proste také informácie, čo by ste mali základné o nich vedieť. Ako vidíte, vlastne všetky tri, jednotka, dvojka, trojka, tak. Prvé, čo si chcem prebrať, je Purple Guy. Takže, kto je to Purple Guy? Purple Guyom sa môžeme stretnúť vo Five Nights at Freddy's 2 v tých minihrách, napríklad keď prejdete noc, tak tam hráte, ja neviem, za Freddyho a musíte tam prejsť tie levely a tam máte vždy Purple Guy a vždy sa vám dá you can't, on vám tak proste ukáže, že nemôžeš. Ale keď tak budete dlhšie počúvať, tak tam budete, že C, A, V, E, A, S. To znamená save S, zachráň ich. Tak na to slúži Purple Guy. Vlastne kto to je? Podľa mňa je to Mike Schmidt, to je ten, za ktorého hráte vo Five Nights at Freddy's 1. To je taký týpek, lebo tam aj on tak vraví, že I am a takéto proste blbosti sa vám tam zjavujú. No ne blbosti, ale proste on si tak vraví, hej. A ako zomrel? No, zabil ho vlastne Springtrap. Springtrap je vlastne ten z trojky. On proste, ako tam išiel, proste on sa, ten Purple Guy do toho Springtrapa nejako dal a ten Springtrap potom skrachoval, ako keby, že zomrel. Tak zomrel teda ten Purple Guy. A podľa mňa to je blbosť, on zomrel, že vraj som vláde pozeral, akože o tom neviem, tak zasa veľa ako volá, ktorý, že nejaké mokré zámky a proste tam udrel blesk a proste ho to zabilo, alebo také volačo. Tak. Ďalej tu máme Golden Freddy, takže s Golden Freddym sa môžeme stretnúť v jednotke, v dvojke neviem, ale myslím, že aj v dvojke. Golden Freddy, je to vlastne duch, je zlatý a objavuje sa proste, keď hráte Five Nights at Freddy's a tam máte miestnosť, kde je nakreslený Freddy, ale vtedy sa vám, akurát keď sa vám bude chcieť zjaviť ten Golden Freddy, tak sa vám tam ukáže taká proste je plagát Golden Freddy, proste jeho oči. Môžeme si ukázať aj potom obrázok, alebo nie, nebudem vám ukázať obrázok. Ja vám spravím takú miniatúru na to. A Golden Freddy je vlastne duch Freddyho, vlastne to som už vravel, a on proste má také zvuky, že proste ja to neviem, napodobný. A príde sa do takej divnej polohy, proste, že je na štyroch, a má nohy a proste už ho neviete zastaviť, proste iba vám vyletí do obrazovky. Tak, teraz Phone Guy. Phone Guy je ten, ktorý vám dáva tie informácie z telefónu, ako aj v jednotke. No, takže ako zomrel? No tak zomrel, podľa mňa ho zabila Chica, pretože Chica furt chodí zľava, alebo Mangle, ale Mangle podľa mňa nie, pretože Mangle nebol v jednotke a proste podľa mňa Chica, lebo ako vtedy, keď on vlastne zomrel v 4. noci, keď ste hrali a on tak proste mu niekto klopal a potom už proste on zomrel, no, to by som vám k tomu povedal. Je to proste taký týpek, ktorý vám dával tie rady. Takže postupnosť Five Nights at Freddy's, ešte to je taká ďalšia vec, ktorú by som chcel s vami prebrať. Podľa mňa by mala byť prvá dvojka a potom jednotka, lebo v jednotke zomrel Phone Guy, ale v dvojke je tiež, tomu trošku nerozumiem, lebo dvojka sa odohráva v inom čase, ako aj ten Toy Freddy a títo proste, a tam sú z jednotky už tí rozbití, ale proste je tam Phone Guy, ja tomu nechápem, lebo v jednotke zomrel, v trojke tam sú iba záznamy od Phone Guy, ja to viem. Tak toto bolo z tohto videa všetko, a to boli nejaké základné informácie o Five Nights at Freddy's, ja potom budem si prebrať každého toho Freddyho osobitne, samozrejme všetky už som dohral a ja ich budem samozrejme natáčať, si pozriem nejakého vždycky hostia a budeme natáčať jednu z Five Nights at Freddy's. Takže ak sa vám video páčilo, dajte like, odober, koment a majte sa. Čaute.